Takže hello guys, ja som Kulak, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa z Actors Tycoon, už u tretej časti. Minule sme tu skončili u Toy Story a dneska ideme stavať ďalej. Offscreen som trošku farmil, máme našetrený 3 milióny, tak dúfam, že nám to bude stačiť na dnešný diel. Ale podľa mňa nie, bude to zostať veľa, keď už to stalo pri tom Toy Story toľko. Sa nám to trošku seká kvôli tým lampám. Set 8 za 200 000, ok. Toto ma regulárne stalo 200 000. Most. Nevadí. Ideme si tu kúpiť dekorácie. Neviem, prečo to sú lízatka v tomto v kroví, ale to nevadí. Máme to trošku zabugované. Som to iba zapol teraz, tak nevadí. Máme už level 5, zarába nám 5 či 5000, 1000 na levelu 5 a tu máme takisto light. OK. Máme tu ďalšieho kameramana. Workera. Willy Wonka. Aha, tak už chápem, prečo sú tie lízatka v tom. Ideme si tu kúpiť ďalšie lízatka, cestičku. Tak to možno pôjdeme tam do toho parku, či čo to tam je. Ďalšie krove. Ideme si tu vyupgradeiť aktorov. No, toto je dobré meno, aktor Candy. Ako Willy Wonka. Zarába nám 5000, to je hodne. Ale čím viac, tým lepšie. Ideme si tu ešte pokúpiť ďalšie lampy, alebo green screeny. Áno, máme tu green screeny. Máme tu ďalšie svetlá. Máme tu bench. To je bench? Aha. Máme tu lavičky, takže je také dekorácie ako v nejakom parku. A máme tu ďalší most a my ideme asi semka na ďalší set. A máme tu tú aktorskú, neviem čo to je. New path. Worker. I hneď si ho ideme aj upgradenúť. A zarába nám koľko? 1500. Ďalší kameraman teda asi tiež bude zarábať 1500. Máme ho level 3, level 4. A to je takisto, no. Ďalší zvukár máme. Zvukára. Ten nám bude asi zarábať viac ako kameramani. Alebo ani nie. Máme tu Treehouse. Máme, takže Shrek. Aha. To podľa mňa bude Shrek. Podľa toho. No jasné, je tu aktor Rek. Nie Shrek, ale Rek. Dobre. To je fakt super. Light 17 za 80 000 a ďalší veľký strom za neviem koľko už. Ale máme tu ďalší light za 80 000 a ešte tu máme green screen a tam vzadu ešte čo vidím. Ale tie 3 milióny, čo sme mali našetrené, nám vôbec stačiť nebudú. Aj keď som to farmil dosť dlho, nám to nebude stačiť. A máme tu Big 3 za neviem koľko zase, ale hodne. A toto je set so Shrekom, to bolo iba takéto maličké. To sa tu sekol. Tu sme stavali tie minulé filmy, tam máme Star Wars vzadu, ktoré máme, neviem čo to je, stále. Ideme asi tu na tento ďalší set.
Ak to nejaký bude, tunak. A toto už vedie do tejto, čo som si myslel, že tam nič nebude. Tak asi tam budeme stavať nejaké filmy. Máme tu takúto zlatú fontánu, svetla, ale všetko tu už je strašne drahé. Ďalšiu cestu za 400 000. To je hodne. Ok, to takto stačí a my ideme sa vrhnúť semka. Máme tu workera už a set 10. Takže schody. Super. Fakt. Máme tu skaly. A ešte tu čo budeme mať? Máme tu už aj dom. Takže nejaká Kung Fu Panda normálne, nie? Možno fakt to bude Kung Fu Panda, ja neviem. Ja som si nepozeral žiadne videjka z tohoto, ani som to už nikdy nehral. Tak neviem. Ale máme tu svetla ešte za ďalších 110 000 a green screen tiež za 110 000. Ale všetko nám zarába už hodne. Som si zabudol tu upgradenúť Shreka. A na levelu 5 nám zarába už 10 000. To je veľa. Ale čím viac, tým lepšie. Máme tu workerov dvoch za 350 000 a hlavného aktora za 800 000. Tak ideme si našetriť. Ešte, dobre, máme tu workera. Alebo fanúška teda už. Ten nám bude zarábať na maximálnom leveli 1800. OK. Ešte si tu musíme našetriť na ďalšieho workera. A musíme ešte potom našetriť 800 000 na ďalšieho. Koľko nám bude zarábať tento? Bude nám zarábať 1700, veď ako ten fanúšik. To sa divím, ale dobré. Tam sú ďalšie dve tieto aktorské klapky. Ale toto som fakt zvedavý, že čo to bude. Toto bude tá Kung Fu Panda podľa mňa. Lebo neviem, prečo by sme tu mali takýto čínsky dom na skalách. A ešte nám chýba 200 000 na to. Ideme sa tu zatiaľ... Ešte tam som dačo vynechal. Tak to ideme pozrieť. To musíme hneď kúpiť. Dobre, tu som toho veľa vynechal. Nevadí, že už máme 800... Ja som sa buknul. Ale no tak. Ja sa ani nemôžem respawnúť. Super. Dobre, tak sme späť. Musel som livnúť celú hru a zase sa napojiť. Čož bolo dosť dlhé. Takže sa tu ideme prejsť po vode ako Ježiš a ideme si kúpiť tú Kung Fu Pandu. Už máme zatiaľ našetrených 1 800 000. Takže to je pohoda. A dúfam, že tam už na tom velivonkovi nemám nič. Asi vypadá to tak, že nie. Z diaľky. Ideme si kúpiť toho hlavného aktora, čo je tunak. A potom sa môžeme vydať tam. K tej bráne. A nie, tak to je One Piece. Neviem, prečo som mu nenačítal oblečenie. Vypadá to trošku sus. No nič. Vypadá to strašne sus, ale...
Musíme si to ešte... No nemusím, ale idem si to kúpiť tú cestu za tých 400k. A jo, takže to vedie iba k tomu avatarovi. Tak to je fakt bombová útrata. Som ho prezrel čiarou. A tak vypadá to lepšie ako normálne. Aj keď neviem, k čomu sú tu tie svetlá, keď aj takto vidíme v noci. No, tak to je jedno. Idem si to nejak toho Luffyho, či jak sa volá, upgradenúť. Koľko nám bude dávať na levely 5? 12 000. OK, to je dosť. To je dosť. Ideme si to pozrieť, či to čo? Nemôžeme už kupovať. Nie. Aha, tak tu nebude žiadny film, toto je iba vstup. Tak nič. A máme 30% a ja neviem, že čo mám kupovať, takže tak zapneme túto čiaru a že čo nám tu chýba. Ja už viem, čo nám tu chýba, keď sme stavali to Toy Story, tak ak si pamätáte, tam bolo také dvojcestie a tam sme si mohli kúpiť ďalšiu tú rozprávku alebo film, alebo takéto. Presne tam vzadu. Alebo tak to nebola rozdvojka, ale roztrojka. Alebo rozčvorka. Super. Ale budeme tu mať ďalšie 2 filmy. A máme urobených 30%. Dneska by som chcel dať po tých 35 alebo 36. Za 800 000 som si kúpil takýto maličký krúžok. Super. Tak to som úplne, že chcel. Ale ideme si upgradenúť kameramana. A.k.a. Adriana, kameramana, ktorý nám zarába 3000. To je veľa. A máme tu na Elu. Tak to fakt neviem, že čo je za film. To bude asi Stranger Things? Ale ja neviem. 20 000 nám zarába. OK. To je dobré. Máme už za neviem koľko 100 000 a tento cápek tu bude nahrávať ďalšieho workera. Ideme si ho upgradenúť. Hošánka. A zarába nám tiež 3000. Ideme si tu pokupovať ešte aj dekorácie, tie sú tu hlavné, aby to malo nejaký výzor. Ale nech sa mi to dá čítať, dneska to mám nejaké zabugované. Aha, tak nie, ja som nemal len peniaze. No, nevadí. OK, welcome. Ideme si tu kúpiť. Aha, ja nemám peniaze, aj keď mám. Divné, ale máme tu takýto zvláštny strom. Ideme na neho vyliesť. Hej, môžeme. Máme tu Lockset 2. To je nejaké divné, ale tak neriešim. 80-ky auto. OK. Máme tu bicykle. OK. Ale to bude asi Stranger Things. Predpokladám. Ďalšie stromy. Crane. Green screen kúpime. To je veľký green screen. Asi najväčšie, čo sme zatiaľ mali.
Ešte potrebujeme 2000. Tak, kúpime si tu ďalšie stromy. Ale je tu strašne veľa stromov, takže to bude nejaký les. No, určite to bude les. Aha, tak na to nemám. Sme už chudobní. Na toto. To čo som tu teraz kúpil? Aha, stromy. Musíme si tu ešte našetriť na office. No tu proste office. Neviem, prečo tu je random nejaká budova za tým, ale tak je tam, tak ja neviem. Ako to tam oni... Toto... Tu je nejaký robotický pavúk zo spoda to vypadá, to je nejaká plošina zdvíhacia. Ale divné to tu je. Musíme si našetriť ešte 400 000 na ďalšiu. Ideme sa pozrieť, či si tu takého nemôžeme upgradenúť. Môžeme. Ak si tu upgradeneme hošíka, spôl nám bude zarábať viac peňazí. Ideme si tu kúpiť ďalšieho workera. Vilan. Vilan na maximum bude zarábať 16 000. A toto vypadá jak Stranger Things, no. Podľa tej Ellie tak vypadá. Musíme sa ešte našetriť ďalších 850 000. A ideme si tu kúpiť workera. Tak toto je na 100%. Alebo tak na 99. Je to Stranger Things. Máme tu už Stranger Things dorobené. A ideme si tu kúpiť ďalší film. A ten ďalší film, neviem čo bude. Set 11 za 600 000. To je hodne light. OK. Worker 56 už. Ideme si ho tu ešte aj upgradenúť. Zarába nám 2000. Potrebujeme ešte pár peniažkov. Dobre. Ďalší worker. My tu máme Squid Game. OK. Tak to už poznávam. Že to je Squid Game. Podľa toho obleku. Dobre, ideme si tu našetriť na ďalšieho workera a na ňo už aj máme. A aké to je číslo? Zase 67. No ja som sa tu čísla nebudú meniť. A zarába nám 13 000 tiež ako jeho kamarát. Ideme si tu kúpiť ďalšieho workera. Zase 67. To nám asi tiež bude zarábať 13 000. Áno. A víš to, môžeme kúpiť aj tú panenku, či čo to bolo. Ja som videl Squid Game 1 a 2. Tak. Viem, a máme tu kameramana, ktorého si ideme upgradenúť. A bude nám asi zarábať 2000. A zarába nám 2000. Za 1 000 000 worker. A máme tu na tú panenku. OK. A to nám bude asi viac zarábať.
Zarába nám 15 000. OK. Tu tá kamera prešla. Blue screen, to je asi najväčší screen. Čo tu je? Alebo to je iba to pozadie. Tak toto je green screen, to je blue screen. Tak ja neviem. Máme tu na ďalšiu office. Joea. Nemáme. Ideme si upgradenúť Joeyho. To je Joey. Office 2. A Worker 51. Phil. Tunak sú fakt originálne mená. Phil som ešte nikdy nepočul. Fakt super mená, tunak majú. Chcem to kúpiť green screen. Ale nechápem, prečo tá panenka je tu a nie pri tom strome, jak v tom filme. Alebo seriáli, teda. Hej, tak to nebude blue screen, ale pozadie z toho filmu. Alebo tak to bude blue screen. Máme tu aj to pole. A máme hotový už aj Squid Game. Máme 37% hotových. Tak, ja som rád, že ste sa dneska pozreli na toto trošku dlhšie videjko. Dúfam, že sa vám páčilo, dajte like, odber, zvonček a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Tak, čus.